vás vítam na našej už tradičnej takejto predvianočnej akadémii, ktorú si každoročne naši žiaci spolu povedali s našimi manželkami, ktoré vás pripravujú.
Biedu ma zabił. Král, a čo tvoj zvýšený cholesterol? Kde je zase tá moja dcera? No kde by mohla byť? Len čo oči otvorila vyváhľadu zahrady kvety podívať. A to bude čo, dcera moja? Ruky máš vydané od ľudí. Vari sa toto patrí na princeznu. Ja ti toho predám od malička, že si máš ruky poriadne umývať. Máš chodíť na kúkalička, nosiť klobúk a slnečník. A rovnú aj na druhých. Mám nosiť slnečník, klobúk a nič nerobiť? To nie je nič pre mňa. Ja hľadám hlbší zmysel života. Mám rada záhradu, kvety. Pri každom období ukáže ráno polievať kvety. Do hodín rána uvidí krásne rúže, celý deň veselý a šťastný. Už čoskoro budeš môcť zradiť svojmu manželovi, a nie mne. Ja? Môžu manželovi? Viete, že ja som ho nedám. Neboj sa, budeš ho mať ako hneď. Pozri, neznám veľkú čest rukář. Tvoj náhradník král Hansi. Mocne vládne svojej zemi a poznám ho tvoje rod. Môj sa otectvo nechcú si zobrať sa už kázy sveta. Je dobrý a určite sa manželstve dohodne. Dobrý, no na začiatku každému sa dobre viete. Ako sa u nás hovorí, a čo to je za meno, že kazí svet? Pesúnka, ty si trochu prostoreka. Princezna sa s ním utrápi. Ja dobre viem, čo je to za človeka. A ja. Máš v komnatách samé zlato. A aký tam má drahokam. Stovky jeho bohatstva a krásy, až prechádza zrak. Za to je, ale medzi nami škády ako opäť. Močí, Tak muž, no veď močí. čo je? Nič, Chcel si niečo? nielen tak. Pozri, dcera. Král kazí svet je. Obyčiak. A on? Uvidíte. Tam nekončí púť. Anielom je prístav. V mori oblakov je svet zázrakov. Tam chcem újsť. Skúsol po špičkách. Nechaj hviezdy prísť nám. Ten čas krásnych snov blíži svetlo snov, zmierni mráz. Rukou podať tvár, srdcom začneť žiať, to, čo môžeš daj, nie si sám. Skúpni slzu hriaz, je tu sviečok čas, poď si niečo prijať a máš rád. Jasná princezna ho prosí, aby sa pojmala zložil drahocenný pokoj. Zlato, striebro, perly, truhlicu drahokami. Váza z kryštálu, misky z porcelánu a vzácne kožušky. To všetko som nakúpil a to priniesť len pre teba. Jaká si ste čiestný z Božieho kráľa. Za tie zásne dary ti ďakujem, kráľovnice. Mne sa však nepáčia, nemôžem vidieť. Dcera moja, čo to len hovoríš? Čo by sa taký dali, ale inej ženy? Znamená to teda, že sa nechceš stať Božou? Aj múdrisko, aj co to je? Nie. Znamená, že mi musíš dať niečo originálne. Troje krásne šaty. To je krásne šaty, nič jednoduchšie. A
to si koľko mohol zarobiť takéto. Dobre, dám mi učiť. Čím predsa dokáže úplne všetko. Hovor, ako to budeš aj vyzerať? Prvé šaty sú ako právne slnko, ktoré žije teraz svete na výrazom. Nech ich zlučil slnka a chvíľku vyzveš. Nech sa na nich ešte trpiece rada rosa. Zapisuj to! Druhé šaty nech sú svetlom vyšívané. Nech sú ako letný deň, keď slnko žiari. Lahvinky ako listky dopadajú do vody. Nech ich ušijú z letnej oblohy. Zapísať! Tie nech sú ako nebo, keď sa lišní. Nech ich ušijú z teplej jednotnej noci. Ženské rodné výborné hranice. Tvoje pozíčka vôbec nerozumiem. Povedz som neznašal už zákony školy. Dobre, dám ti mužky. Šaty, ktoré si želáš, budeš mať. Potom sa musím mojou ženou stať. Styk! Rozkaz pre všetkých krajčírov a krajčírky. Ten, kto ako prvý ušije princeznine šaty, dostane toľko zlata, koľko sa váži. Ak však šaty do rána nebudú hotové, budú všetci krajčíri a krajčírky o hlavu kratší. Takže máte na výber, buď popravu alebo zlato.
sa hneď s ním čo zrkadila v látke a nejakú pohočila. Počkaj, niečo nesedí. Zlatých 30 cm. To som ja zobrala. Myslela som, že to je odrezok. Odrezok. To bol hlavný lepka. Pokoj, niečo vymyslíme. Julka, dones krajku z police. Trochu osobíme rukami a nikdy to iná. Vidíte? Každá chyba sa dá prešiť na krásnu. Predstavte si, že v takomto času môžu byť kráľová sveta s našou princeznou. Kráľ bude určite, ale my budeme o hlavu kratšie. Ešte nám iba pol metra tieto stojí. Ja po ňu bežím do skladu. Čo to bolo? Omylom som prevratil kráľovskú tovnicu do špetkami. Ako som chcela povedať na mne, rozhodla som perlovi na ňom. Perly sú všade. Ak sa kráľ dozvie, také veľmi prišíme na šaty. Aspoň dušie, ako hviezdy. Vidíte? Keď sme sa boli na najvyššie šaty kína. 1, 2, 3. 145 perál. Presne. Svetí, ako bude? Vyzerajú ako z rozpráv. Ešte stýka. Mária, myslím, že to stihne. Ale dieťa moje, krajčeka vždy stihne, aj keby posledný ste išla zo svítaní. Princeznu z rozprávky. A my sme hranení v rozprávke bez spánku. Ale s krásnym koncom. Kto žije srdcom, ten vždy užije krásu. Poľňa sa srdcia potom. Aleluja. Spieva to anielov, v sebe sa túlia. Má princez, šaty sú hotové. Týmto sa splní tvoj slúb. Tie modré sú vás. Svieti prístav Mariac. Tá práca. To je materiál. Má princez na budúce povedela. Teraz si nájdete. Chceš prijať moje šaty alebo nie? No, nie sú škaredé. Sú krásne. A to bez toho. Ale predsa nie sú ako nocnú hviezdami. Teda ty si myslíš, že to sú nesplní? Že je mi to ľúto, ale nie. Ciera moja, čo si tu len vykonala? Ak si na kráľ sveta nevydáš, bude s nami zle. Ak sa za ňu nevydáš, celá krajina ťa bude preklínať. Už to je nesmysné. Pozri, aká si nenacháda. Ako myška. Áno, každý som to tak nevedel. Môžeš ísť kam budeš chcieť. Koľko si ho všade tak robíš. A čo ja to môžem byť veľmi pekná. To je predsa jednoduché. Zoberieš si do svojej krásne šaty a keď si ich oblečíš, za tvoje zdravie neznám. Sama ideš do sveta. Nebojíš sa?
otočiť. Adidín, arove, pite, abans, arabes, arabes, da, pirueta, rondežán pate, postaviť, áno, postaviť, ešte raz. A
Wieża, wisiały twarz, najwyższa, a potem wyspa. Ach, to Bolesława. Może tam lepiej. Najpierw uwag, potem transportka. Potrzebujemy 15 kołaczów, 4 gruby kolejów, asi 3 gruby mesa, a dość porcji desertu. A wszystko musi dokonać. A nie to pewnie wręcz. Ale może co z tego? Zaczęła mieć tajne niezwykłe uczucie. Ja już wolałam. Eko, Krysta Kołczka, 19 gotowe. Hanna, tam się dała przykład. Nasza są wybrecka, ale ludzi dość czudnie. Bucha, ciątka, to nie jest cukor, to jest sól. A ja sobie prawie nasypałam do kołacza. Czuży, sól do kołacza, to jest katastrofa. To ciątka, ja nie siobisty. Robimy z to... Robimy. Znalazłam kołacz, to postarają zamówić receptu. Myślisz, że dobre jest, a pewnie ozdobisz? Nic nie śmiesznie. Ona z tymi nie będzie. Będzie mieli wiarki oczekać. Widzę, że połowie lata słońca. To i dalej. Tylko czasu to będę kakao. Myślę, że obliczanie tego kolejnego. Teraz to uciekł czekoladowa kapustnica. Kto mnie rozradowali? Teraz to nie wiem, kogo funkcjonowała do turki. Aż to nie będzie dieta. Żonka, to nie jest rasuje. Czy zabije? Wszystko pod kontrolą. Moja jest eksperymentalna. Tej do kuchni eksperyment nie chcę. Lepiej schodki. Oznámenie. Kráľovský rad sa pri nevojenej hodine odkladnosti. O jednej, to je o chvíľu. Super, to je špatné. Keď nie do chvíľu, hlavne na Ak máte
Práve toho sa bojím. A ešte aj toho, čo bude starý, rozumný a sám. To sa je krásne dámy. Ale kde je tá, ktorú si mohla? Kuchárka, prečo teraz došla? Ja som len chcela, aby ochutnala niečo sladké. A zdá sa mi nejaká podozrivá. Nič neochutnala. Pohrdla mojim kuchárským umením. A toto sa mi desať podozrivé. Princ, To si. to ti nemôžem prezradiť. Myslíš si napríklad, že som tu na zámku iba obyčajná služka. Nie, to nemôžem. Ty sa určite vedela, že je krásna vzdialená krajina. Povedz mi, ako sa tu nás páči? Naša krajina je skutočne prekrásna. Pripomíname tvoju krajinu. Cítiť mám železnice, aby som ťa odmienal pozor. Stane sa možné. Že o nich nič nevieš, a bez mojej zlaté hviezdy si majú spôsob. Ja, kde som sa vždy a všade, a tu sú tie zlaté hviezdy. Princ, na našej krajine sa každý sused, krátka. A príchádza klient ako priateľ, bude vítaný. Ale príchádza nepriateľ, bude potrestaný. Ako sa rozhodol? Dáme sa do ruku? Si veľmi sympatický, to priznávam, ale bojím sa, že by som v tvojej krajine nezle na nešťastie. Preto to musí odmietnúť a rýchlo odísť. Daruj mi aspoň svoj prsten. Prepač, tvoj. A ešte raz som. Odišiel.
Hej, pohodička, pridaj trošku zrobiť. Ako sa nápi? Je nešťastný, dal by sa mi láska, za všetko môže dať len sa prejde. Hlavu pobala učila potom chvíľa. Podvodnička jedna. Dnes príde kuchárka do osničky, čo poviem veľmi. Kuchárka má 4 dní pre stricovi. Čo to stalo? Neviem, ale si v koste ešte dobre doľadala neprejde. Jasný prístup, tvoja oddaná kuchárka pred tebou sa skláňa. A to je moja hodnička, Hanna a pomocnička. Ona nemá meno. Nie, nemá. Ja si mám Určite nesmieš. Ja ju volám vyšší kožuš. Dobre, dobre. A čím sa je to veľmi? Ako to je poviem? Ja. A ona bola taká tiež? Nie, nebola, len trochu vysvetlila. Milý Filip, odpustí, ona je nevinná. Nechceš ju predsa byť len preto, že si chvalil naše udávané myšíku. Myšíku? Aký myšíku? Kuchárka. Všetko sa ti hľadá dole. A teraz poďte. Osvetla dievčina, poviem so mnou. Myslíte, že sa udáva? O tom sme presvedčení. A presvedčení ešte sa neviem. Sám sa to Vítajte u nás. A čo vydať? Volám tu jednu tečiť. Každý deň na to. Vítajte, princesu Marlu, ako cítite hnev a silu mojho meča. Ty, Andresa, tvoja snúbenica. Snúbenica som ja. Ty tak krátka za svet. Chceš si ma vziať? Kto si? Kto je táto potvora? Vláda presa, krátka za svet. Čo ma nezpoznávaš? Máte tu viac takýchto povedzenejších, no to by som si dal. Takže ma nechceš? Nie, samozrejme. To som rada. Kto si vôbec? Som povedala, čo vláda. Môžeš som to. Veď si sa vás To riekol. sa ťa hodnú trošku nespozná. A čo to vlastne robíš? Umývam viac. Neveríš? Pýtaj sa kuchára. Zapojte kuchárku! Volali ste ma? Kuchárka, čo je to dievča? Služka v kuchyni. Mužka v kuchyni? A čo by som jej povedal? Je milá, dobrá. Každý sa jej odpustí ako na súku. Ty si hlúpa. Vieš, že toto dievča? Áno, viem. Dobre dievča, aj keď je trošku škaredé. Ja sa nehamím, hlúpa. Za čo? Že dobre umývali ja? Ty si hlúpa, to je princezna. Princezna, jednému z nás preskočilo v hlave. Hovorím, že je to dobré dievča, aj keď je trošku škaredé. Nie, nie je škaredá. Ani rovnú. Odpustia sa, princezna. Princezna, ty sa mi vysmievaš. A ty kráľ? Vážny princezna, patrí mne. Ak pocítite hnev, privedie sa vojsko. Môžete dať premysle. Môžu ísť pre voja, ale u nás to nezlazuje. Nebojte sa ho. Je to obyčajný zbavec, ktorý si nič iné nezaslúži, len 20 minút na zadok. Tak buďme všetci šťastní, čo si viac človek môže prijať. A tak, ako zažarila zlatá hviezda našeho princezny, vypalo v vašich srdciach zažarili srdce radosti, lásky a pokoja.
fantáziu i radosť. Postupne vám ich všetkých predstavím, aby si každý z nich mohol vychutnať váš potlesk, ktorý si určite právom zaslúžia. Ako aniel sa nám predstavila Klára Siklíková. Prvé dámy a manekínky boli naše dievčačky Barborka Devečková, Sofia Krajčiová a Ema Jarovčeková. Ďalšie zdobné dámy a zároveň radkyne nám hrali osmačky Karolinka Pánisová, Sofia Pánisová a Hanka Ošlová. Radcom bol Lukáš Polonec. Babičku hrala Zuzka Janošiková. A neustále dlhujúceho hlasníka Martin Fizek. Šikovné prsty s ihlavným mali žiačky 7. ročníka, Anička Janošiková, Sárka Bieliková, Miška Mazánová, Hanka Balúková, Hanka Kalfasová a Tereska Vrecková. V kuchyni sa za raškami zabrali žiačky 6. ročníka, Saška Mazánová, Lucy Kováčová, Tamarka Divišová, Sofia Mumarová, Laura Haraňová. Malý nezberný kurtíkov Tonka Lenka hrali štvrtáci Tadeáš Kovecko a Marek Luhanec. Celej kuchyni vládli láskavou rukou Veronika Pišojová a Hanka Vavrová. O princezu Ladu sa s láskou starala pestúnka v podaní Simonky Pršovej. Starého kráľa na už niekoľko rokov stal mladý David Kluvanec. Kázisové vojsko prvý prejašení vojaci Matúš Trvák, Damian Vrecko a Patrik Kupček. Kázisvet 6. z Božej vôle najmocnejší král, čo aj pekný je, aj múdry je, aj barvý je, to bol náš Michal Távis. No a o tých, ktorí chcem dnešný príbeh bol, princeznej Lady a princovi Radoslavovi, to boli Erka Bieliková a Tomáš Čík. Spevácky zbor sme tento rok zložili z talentovaných žiakov od 1. až po 9. ročník. Mali sme zabudnúť na solistov, Niko Vrecko a Tobias Palko. No, poďte sa troška doprečie, iba si vedeli, že ktorí ste to. Tak, to je Tobias Palko, Niko. Dobre, ďalej to bola Nulka Bernardová. Esterka Kurčeková. Sárka Vrecková. Eliška Mazánová. Simonka Pršová. Živý Kozulová.
Krásnu ľubovskú pieseň spievala Zuzka Janošíková. A novo založenú hudobnú skupinu Turčekve tvorili Kristián Mercer, Zuzka Janošíková, Richard Kuliš, a solistkou tam bola Julianka Dušičková. Folklórny súbor zaspieval a zatancoval pod vedením pani Ivetky Bartovej a pána Martina Gryša. A celé to pod palcom mali ako hlavná dirigentka Darka Bršová. Hudobnú produkciu zabezpečil pán učiteľ Dominik Turček. Veľkým pomocníkom bol Tobias Kohumaj. No a ešte naše dve maličkosti, Zuzka Šervincová a Evika Perová. Šmonko Kukliš a zabudli sme na balety. No, takže ja by som ešte aj medzi nás zavolal pani asistentku Alenku Suderovú, ktorá naše baletky takisto pripravila. Myslím, že sme videli ten nádherný program, ktorý ešte neskončil. Tak chcem poďakovať, lebo toto je moje posledné slovo, už mi ak slovo nedajú. Takže ja chcem poďakovať všetkým tých, ktorí tu vidíte, našich žiakov. Vidíte, že naozaj je veľké množstvo talentovaných a máme teraz ešte aj jedného divadla, ktorý nás fotí, aj toho súčasného, ktorý je natáča, Miško. No a vyprdím trošku sa aj poďakovať tým, ktorí toto všetko spískali, teda tým, ktorí už boli predstavení, tak by som chcel špeciálne poďakovať pani Ivetke Bartovej, ocením. Spoločne s pánom Martinom Gryšom nám pripravil našich mladých folkloristov už niekoľko rokov, takže máte povedať, že som zaklinutý. A samozrejme, musíme mať nášho človeka, ktorý tú aparatúru pozapájal, doniesol, dirigoval. Poďte za nami aj ešte raz. Baletky pripravila pani Alenka Suderová. No a naše režisérky, jedno má síce bez čísla, jedno má režisérka 2, ja neviem, ktorá je prvá, ktorá je druhá. Ja myslím, že sú jednotky. Ja myslím, že sú obidve jednotky. Ďakujem.
No a posledné veľké ďakujem našej pani zástupkyni, v tomto prípade pani zbormajsterke, dirigentke, ktorá má pod palcom nielen tento zbor, ale vlastne množstvo predstavení, ešte ja som bol žiak, takže Danka, veľké ďakujem. No a predtým, než sa rozlučíme, tak posledná pieseň, tak budeme všetci veľmi radi, keď si zaspívate s nami. Samozrejme, ja už nebudem mať slovo, nedajú vám šťastné, krásne sviatky, pokoj, radosti, v rodinnom kruhu, zdravý život. Pevný do kúka provodne.